Ja tu nebudem. Zajtra poviem, pán sudca, to som nebol ja. To bol Ondrej a ja som tam bol nechtiac. Pustí ma domov, tak či tak. Ja tu nebudem hniť v tomto smrade. Wow, to si fakt prdol. Prvý deň. Vieš, čo sa hovorí? To prvý deň, tak to je význam vnútornej lásky. Prepáč, už si neprdnem. Bolí ma brucho. No ale kdeže, v pohode. Podľa zvuku je to moja veľkosť. Aj nesmrdí to. Už dávno som nelízal čokoládovú zmrzlinu. Stráž. Jaká stráž? Pomoc. Ty nevieš, kde si? Uvoľni sa. Pomoc. Uvoľni sa!